Dobrý deň, prajem. Moje meno je Martin Kolenička a už 15 rokov sa venujem trénovaniu, koučovaniu, pomáhaniu ľuďom v oblasti biznisu. A či už ste zamestnanec, živnostník alebo veľký podnikateľ, je to v princípe jedno. Častokrát sa stretávam s otázkou, čo je to vlastne úspech. A za tých 15 rokov som zistil, že úspešní ľudia majú takú dobrú schopnosť. A to sú ľudia, ktorí sú schopní dokončovať veci, uzavrieť obchod, prijať zamestnanca alebo vyhodiť zamestnanca. Jednoducho povedané, každá vec, ktorú človek naštartuje, ktorú človek otvorí a keď to má otvorené, tak mu to bere pozornosť. Aby ste boli v živote efektívni, tak potrebujete byť schopní veci uzatvárať. Uzatvárať obchodný prípad, uzatvárať pracovnú zmluvu, uzatvárať nejakú vec, zákazku alebo čokoľvek, čo otvoríte, bere vám pozornosť. A preto to tajomstvo tej efektivity spočíva v rýchlosti dokončovania akčných cyklov. Cyklus je niečo, čo má svoj štart, zmenu a stop a opakuje sa. To, že je akčný, znamená, že sa tam niečo deje. A tých akčných cyklov máte okolo seba mraky. Či je to ráno cesta do práce, keď naštartujem svoje telo, idem do práce, alebo je to obchodné jednanie, za tým zákazníkom prídem, naštartujem a potom to nejako dokončím. A tá efektivita spočíva práve v tom, keď to efektívne dokončíte. V tej rýchlosti dokončovania. Keď rýchlo štartujete nové veci, máte ich veľa, bere vám to pozornosť a často vás to unavuje. Ten moment, keď začnete veci uzatvárať, tak to je to, čo vás robí efektívnym. To znamená, ten kľúč tej vašej efektivity spočíva v rýchlosti dokončovania. Takže štart, zmena a stop. A ten stop je ten kľúč. Čím viac veci dokončíte, čím rýchlejšie to robíte, tým viac budete efektívni. Dobre? Takže to je tip na dnešný deň. Majte sa krásne a teším sa na prípadnú spoluprácu. Dovidenia.